Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Moje meno je Miriam Jarošová. Dnes pôjdeme spolu na huby. Ako host dnes bude pán docent Martin Pavlík, PhD z katedry integrovanej ochrany lesa a krajiny Lesníckej fakulty Technickej univerzite vo Zvolene. Dobrý deň, pán docent. Dobrý deň, prajem. A budeme sa rozprávať o hubách. Možno si poviete, že či dáme nejaký kozák, alebo dubák, alebo nejakú jedlu, bedľu, ale čo to všetko huby sú, to som teda zvedavá a dúfam, že pán docent inžinier Martin Pavlík sa s nami podelí so svojimi skúsenosťami a vedomosťami. Pán docent, čím sa vy vlastne zaoberáte? Dobrý deň, prajem ešte raz. Pracujem na Lesníckej fakulte, katedre integrovanej ochrany lesa a krajiny a už niekoľko, snáď 10 ročí, sa zaoberám hlavne ochranou lesa. A v rámci ochrany lesa sa špecializujem viac menej na lesnícku fytopatológiu, čiže tam som sa dostal hlavne k tým hubám, hubám ako súčasti prírody, hubám ako pozitívnym aj negatívnym činiteľom v rámci vývoja lesa. No a mal som tu možnosť, respektíve mám tu možnosť v rámci nášho pracoviska venovať sa špeciálnejšie hubám a mykológii ako takej, čiže má možnosť nie len v rámci tej lesníckej fytopatológie, ale aj v rámci mykológie ako takej dozvedieť sa o hubách čo najviac a má možnosť vlastne tieto svoje poznatky predávať aj študentom a som rád, že majú o to záujem. Keď hovoríte o fytopatológii, keď je niečo patologické, to znamená, že vy sa skôr venujete tomu, čo škodí? Alebo to dávate, že aj škodí a je to užitočné? No, fytopatológia je vlastne veda, ktorá sa zaoberá chorobami rastlín. Uh-huh. Čiže z hľadiska takej klasickej lesníckej vedy sme sa vlastne niekedy klasicky zaoberali hubami skôr ako škodcami, ako rozkladáčami uh-huh. dreva, ako organizmami, ktoré spôsobujú problémy v lese. Ale časom, samozrejme, vzhľadom na to, čo sme sa dozvedeli o hubách alebo dozvedáme sa o hubách stále viac a viac, vieme, že je to nie len o tomto nejakom negatívnom pôsobení a škodlivých činiteľoch a hubách, ale je to vlastne o spolupôsobení, je to hlavne o nenahraditeľnom mieste húb, ktoré oni v prírode a v lese majú. Hmm. Čiže nie len choroby a zlé veci, ale samozrejme aj tá spolupráca a veľmi dôležité miesto húb v prírode. Keď hovoríte o hubách, o čom vlastne hovoríte? Je to rastlina, alebo je to živočích, alebo čo to je? Tak v každom prípade treba si uvedomiť, že huby nie sú ani rastliny, ani živočíchy. Sú to živé organizmy, ktoré tvoria samostatnú ríšu. To začlenenie systematické a tak ďalej je trošku problematické. Nechcem tu divákov a poslucháčov s tým nejako zaťažovať, ale sú to huby tvoria samostatnú ríšu. Veľmi zjednodušene, niekedy boli huby považované skôr za súčasť ríše rastlinej, pretože živočíchy sa pohybujú, rastliny sa nepohybujú a tak ďalej, ale veľmi zjednodušene môžem povedať, že v súčasnosti huby sú úplne niečo iné ako rastliny. Je tu viacero takých dôležitých znakov, podľa ktorých to môžeme samozrejme tvrdiť. Či už je to hlavne to, že sú to heterotrofné organizmy, čiže tak ako my, tak ako živočíchy, potrebujú prijímať hotové organické látky, ktoré niekto, teda tie zelené rastliny, pripravia. Vyrobia, jasné. No. Áno. Potom v podstate je tam ďalších viacero dôležitých faktorov od základného zloženia bunky, od zásobných látok, glykogénu a tak ďalej, ktorý sa nachádza v bunkách ako zásobná látka v hubách, v rastlinách je to niečo iné. Čiže je tam viacero znakov, okrem iného napríklad aj to, že huby dýchajú tak ako my. Čiže vdychujú kyslík a vydychujú oxid uhličitý.
Takže huby tvoria samostatnú skupinu, je ich strašne veľa. Ešte ich nikto presne nespočítal, ale odhaduje sa ich počet asi na 1,5 milióna druhov na celej Zemi. 1,5 milióna druhov? Tak sa odhaduje. Odhady sú rôzne, samozrejme. No, fú, a to je také ako enormné, enormné číslo, ale u nás na Slovensku sa asi všetky druhy nevyskytujú. Nie, takto. Z tých 1,5 milióna odhadovaných druhov, čo je ako taký odborný odhad, ktorý sa momentálne akceptuje, je popísaných a identifikovaných asi 130 tisíc druhov. Z toho asi necelých 20 tisíc sú huby, ktoré poznáme ako tzv. Vyššie huby alebo makromycety. To sú tie, ktoré vytvárajú plodnice, ktoré sú voľným okom viditeľné. Aha, to sú teda tie... Pardon, to sú tie huby, ktoré keď my ideme do lesa, tak vidíme, že aha, tam je jedla bedla, aha, tam je dubák. Hej, tak podľa toho to... Áno, presne. To sú tie plodnice hub, ktoré hľadáme, konzumujeme a máme ich radi. Čiže asi 20 tisíc ich je doteraz popísaných. A aby som nadviazal na to Slovensko a náš počet, máme to celkom dobre spočítané, pretože mykológia a záujem o húb u nás je celkom silná problematika, takže u nás je zmapovaných asi 5,5 tisíc druhov vyšších húb, čo je veľmi zaujímavé a veľmi vysoký počet na takú malú krajinu. Mm-hmm. No, vráťme sa tak všeobecnejšie k tým hubám. Ste povedali, že ich je teda veľmi veľa, že sú niekde tak, že sú samostatnou skupinou, ale vieme povedať, ako tie huby sú staré? Ako dlho sa trebárs na Zemi vyskytujú? Vieme to odhadnúť. Vieme to odhadnúť na základe určitých porovnávaní, na základe vývoja určitých sedimentov a nejakých otlačkov a tak ďalej. Celkovo, nechcem ísť zase až úplne ďaleko do nejakého veľkého tresku. Jasné. Pred 14 miliardami rokov. Myslíte, že až s veľkým treskom vysaknú? Ale v podstate naša Zem ako taká, táto naša guľatá domovina sa nám tu vyformovala niekedy asi pred 4 miliardami rokov v takej podobe, ako to je. A trvalo ešte ďalšiu miliardu rokov, kým sa tu začali vytvárať nejaké živé organizmy vzhľadom na tie podmienky teplotné a dýchateľné a žiteľné a tak ďalej. A odhaduje sa, že už niekedy pred 2,5 miliardami rokov na Zemi už existovali huby. Vzhľadom na to, ako žijú, čo potrebujú pre svoj život, aké sú vlastne tie prepojenia medzi hubami a inými živými organizmami. Možno povedať, že naozaj huby predstavovali jedný z prvých organizmov, ktoré sa ako suchozemské organizmy vyvinuli. Pomáhali ďalším vodným organizmom, aby sa uchytili na Zemi. Oni v podstate tvorili ich ako keby korene. Uh-huh. Čiže až neskôr sa povedzme tie rastliny svojim koreňovým systémom prispôsobili suchozemskému životu. Čiže 2,5 miliardy rokov je taký veľmi, by som povedal teraz, aktuálny odhad, odkedy sa huby na Zemi vyskytujú. A je nejaká, asi sa opýtam hlúpo, ale je nejaká huba, ktorá tu na Zemi pretrváva dlho, dlho, dlho? Bez toho, aby, ja neviem, sa stratila, alebo bez toho, alebo tak, aby sme ju našli niekde v prírode a povedali by sme, že, ja neviem, táto si pamätá ešte veľkú francúzsku buržoáznu revolúciu. Tak určite sú aj staršie, ako čo by si pamätali francúzsku revolúciu, ale je to dosť ťažké takto identifikovať, pretože naozaj za tých 2,5 miliardy rokov sa to trošku pomenilo. Mm-hmm. Menili sa druhy, niečo vyhynilo, niečo sa vyvinulo a tak ďalej. A len tak pre zaujímavosť, keď ste začali povedzme s takými najdlhšie využívanými hubami a známymi medzi ľuďmi, tak taká povedzme, najstaršia známka alebo potvrdená vedomosť o tom, že huby boli človekom využívané, no. je to spred viac ako 16 tisíc, myslím, že rokov pred našim letopočtom. Fúha. Tam, kde sa ľudia zhromažďovali v tých jaskyniach, ano. A žili tam, robili si už nejaké ohňa a tak ďalej. Z tohto obdobia je zachovaná plodnica huby, ktorá sa volá Prachnoides copytovity, Pomes fomentarius, to je taká copytovitá mohutná huba, rastie najmä na bukoch. A túto ľudia využívali už povedzme tých niekoľko tisíc rokov pred našim letopočtom, hlavne na zakladanie ohňa, používali ju aj na liečenie rán a tak ďalej. A táto sa, vzhľadom na to, že je taká pevná, drevnatá,
zachovala z tohoto veľmi dávneho obdobia. Či ten prachnovec kopytovitý je známy už povedzme skoro 20 tisíc rokov a využívaný určite ľuďmi v našich podmienkach, v našej západnej kultúre. Už ste spomenuli to, že huby vlastne pomáhali rastlinám v tom, aby osídlili zem a pomáhali teda aj našim predkom v tých jaskyniach. Akú ešte funkciu vlastne huby majú? No, pozerajme sa na to takto, že huby tu nie sú pre nás. Huby sa tu v prírode nachádzajú preto, lebo sa to tak skrátka všetko vyvinulo. Mm-hmm. To, že my niektoré poznáme a niektoré využívame na ten alebo inakší účel, to je možno naša šikovnosť a určitý stupeň poznania ich spôsobu života a ich vlastnosti a schopnosti. Čiže pre prírodu majú oni obrovský význam, sú nenahraditeľné, preto aj tu tak dlho existujú. Ano. A my sa ich snažíme spoznávať a využívať možno pár sto rokov alebo pár tisíc rokov dozadu. Je to veľký rozdiel, či bereme tú našu západnú kultúru alebo východnú. Nechcem hovoriť o tradíciách a vedomostiach, ktoré majú povedzme v ázijských krajinách, Čína, Japonsko, Korea a tak ďalej. Tam sú to niekoľko tisíc ročné vedomosti, ktoré im môžeme len závidieť o hubách, ale u nás vzhľadom na to, že tie huby v nejakej veľkej úcte neboli brané a vlastne mykológia ako veda vznikla až niekedy začiatkom 19. storočia a odtedy sa trošku tie huby dostávajú do povedomia a dáva sa im určitá vážnosť. Čiže je to rozdielne, je to rozdielne z pohľadu prírody a z pohľadu nás. Ale, ak by som teda z pohľadu človeka mal povedať, sú tu také niekoľko základných vecí. Prvé je, povedzme, tá vec, že ich konzumujeme. Áno. Niektoré jeme, máme ich radi, schutia nám a tak ďalej. Niektoré aj viackrát konzumujeme ako raz. Áno. Tak väčšinou sú tie vhodnejšie. Potom sú také, čo používame napríklad pri výrobe potravín. To je nesmierne dôležitá vec, bez ktorých by sme sa tu my takto nerozprávali. Jasne. Či je to pri výrobe chleba, sírov, ale aj vína, piva a tak ďalej. Pri výrobe liekov, medicinálne alebo liečivé účinky a tak ďalej sú nesmierne dôležité a stále viac idú do popredia. A v súčasnosti a stále viac sa dostávajú do popredia, by som povedal, rozkladné schopnosti húb. Hlavne v súvislosti s likvidáciou rôznych odpadov. Využívanie rozkladných činností, ktoré huby prirodzene majú na to, aby sme sa zbavili niečoho, čo sme na tejto našej zemi nahromadili a čím si nevieme rady. Hej. Trošku ste mi nahrali, lebo toto je podcast o počasí a klíme, kde teda, či sa nám to páči alebo nie, už aj na Slovensku dosť výrazne pociťujeme, že sa klíma mení. Vy ste spomenuli, že huby nám môžu pomôcť s nejakými činnosťami, ktoré s nejakými rozkladnými činnosťami tých látok, ktoré tu my ľudia máme a vo veľkom ich teda dávame preč. Zachytila som štúdiu, myslím, že to boli kanadskí vedci, ktorí celkom dopodrobna rozobrali schopnosť húb absorbovať uhlík a pomôcť tak znížiť takú tú zaťaženosť uhlíkom našej krajiny. Myslíte si, že huby by boli tohoto niečoho schopné, alebo mohli by sme ich nejakým spôsobom využiť? Znova hovoríme o využívaní. V podstate ide o to, že huby to dávno robia, bez toho, či my o tom vieme alebo nevieme. No tak my sme teraz na to prišli, hej? Áno. Je fajn, že sme to zistili a že tomu naozaj aj veríme, pretože to naozaj tak je. Huby majú totižto rôzne funkcie v prírode. Oni aj uhlík viažu, ale aj uhlík uvoľňujú. Mm-hmm. Čiže tým, že vlastne dýchajú, tak vlastne oni oxid uhličitý uvoľňujú do prostredia. Ale čo ešte, myslím, že dôležitejšie z hľadiska tohto posúdenia produkcie uhlíka, je ich rozkladná činnosť. Huby ako saprotrofické huby, to sú rozkladače. Saprotrofické organizmy rozkladajú odumretú nejakú organickú hmotu, mineralizujú ju. Oni to robia preto, lebo z nej potrebujú získať nejakú výživu. A zároveň pri tejto mineralizácii uvoľňujú do prostredia látky, ktoré sú veľmi dôležité pre kolobek živín v prírode. Mm-hmm.
A pritom to sa okrem iného, samozrejme, okrem tých dobrých vecí a pozitívnych látok do pôdy a tak ďalej, uvoľňuje aj oxid uhličitý. Čo by sme mohli považovať ako, že však to je teda zle, pretože oxid uhličitý, oxid dusný, metán, ozón, to sú skleníkové plyny, ktoré nám robia problémy. Čiže huby nemôžeme za to nejako odsudzovať, pretože to ich je prirodzená schopnosť, a ktorú táto príroda potrebuje. Pretože ten uhlík na druhej strane potrebujú zelené rastliny, aby mohli v rámci fotosyntézy vyrábať nielen kyslík, ale v podstate organické látky ako také. Mm-hmm. To sú rozkladače. Ale na druhej strane, čo ste začali, v podstate vaša otázka, kde smerovala, mm-hmm, sú to aj symbiotické huby, tzv. Mykorízne, ktoré spolupracujú so živými rastlinami. Hub je veľa, rastlín je ešte viac v rámci týchto určitých vzťahov, by som povedal. A je to obojstranne prospešný vzťah. Čiže mykorýza je spojenie dvoch živých organizmov, huba a koreň rastliny. A tento spoločný mykorýzny orgán viaže do seba, okrem iného, aj uhlík. Sú to obrovské množstva, si ja neuvedomujem, aké sú to naozaj veľké množstva uhlíka, ktoré sú práve do tých vláken, do tých myceliálnych vláken viazané v rámci pôdy. A oni sú tam udržiavané, oni sú tam viazané, čiže tým pádom ten uhlík nie je uvoľňovaný do prostredia. Uh-huh. To sú v rámci Slovenska milióny tón uhlíka, ktoré sú v pôde takto viazané. A toto je to veľmi dôležité, čo ste sa spýtali a čo je teda samozrejme teraz veľký plus v rámci tzv. Sekvestrácie uhlíka. Uh-huh. A dalo by sa, keď teda toto huby dokážu, dalo by sa nejako, asi je to iba taká fantasmagorická otázka, dalo by sa naočkovať to podhubie do krajiny tak, aby sme nejakým spôsobom umelo zvýšili tú plochu, ktorá by kyslík uhlík naviazal? Ono, dá sa, veľa vecí sa dá spraviť, hej. V podstate inokulum takzvané, akože v podstate keď očkujeme huby, tak používame takzvané inokulum. Hubu naočkujeme na nejaký substrát, ona sa tam uchytí, rastie, mm-hmm, a robí to, čo v prírode má ako prirodzene, mm-hmm, dané. Hej. Podobným spôsobom môže robiť aj pri mykorýznych hubách, áno. Že to som chcela, že ten proces, čo ste spomínali, to je rovnako ako keď si kúpim niekde už naočkovanú hlivu ústricovú a potom vlastne tá hliva mi rastie a ja ju využívam. No, ono je to tak, len v podstate znova pri tejto hlive ústricovej sa jedná o saprofitickú hubu, mm-hmm, čiže ona rozkladá. Ona rozkladá, vytvorí vám síce pekné plodnice, ale vytvorí aj určité dosť primerané množstvo, samozrejme aj oxidu uhličitého. Mm-hmm. Ešte tam nejaké viazanie veľmi nie je pri prípade hlivy. Ale tie mykorýzne huby, to sú napríklad tie dubáky, kozáky, kuriatka, masliaky, plávky, muchotrávky a tak ďalej. To sú tzv. Mykorýzne huby. Toto sú tí spolupracovníci so stromami, ktoré viažú ten uhlík a ktoré my niekedy vieme dokonca aj nainokulovať alebo naočkovať, a využíva sa to samozrejme v rámci pestovania lesa, alebo sa to využíva aj v záhradkárstve. Teraz je možnosť kúpiť viac menej niekedy, no som trošku v pochybnostiach, nakoľko je to seriózne. Ale predáva sa to a záhradkári to používajú v domnení, že to rýchlejšie zakorení a rýchlejšie to urobí taký ten koreňový systém a rastlina porastie. Presne tak by to malo byť, ale nie vždy to tak celkom, akože, ale chcem veriť, že to naozaj tak je a že to tak aj funguje, lebo to tak v prírode funguje. Čiže toto môžeme nainokulovať a môžeme samozrejme týmto pádom pomôcť rastline a môžeme aj viazať ten uhlík v tej pôde a udržiavať ho tam dlhšiu dobu. Taký viazaný, taký trošku lokalizovaný v tom pôdnom prostredí, kde je z nášho pohľadu v bezpečí. Uh-huh. A aká veľká asi tá spodná vrstva, ktorú nevidíme, aká veľká môže byť? Je to, ja neviem, sú to nejaké desiatky metrov štvorcových, alebo to môže byť aj niečo obrovské? Takto. Huby potrebujú pre svoj život kyslík. Ano. Čiže oni budú rásť len tam, kde sa dostane kyslík. Čiže v rôznych vrstvách pôdy, keď hovoríme teda o pôde a o mykorýznych hubách, sa nachádza rôzne množstvo mykorýznych hub. Čiže čím je pôda taká vzdušnejšia, tak tým sa dostávajú hlbšie. Čiže niekedy to v
30 cm, niekedy to v 50 cm a niekedy je to na vrchných 5 cm. Keď máte nejakú ilovitú pôdu a máte tam tú tenkú vrstvičku nejakého humusu, tak tie korienky sa vám držia len v tej tenkej vrstve. Ale celkovo možno povedať, čo sa týka povedzme toho viazania oxidu uhličitého, tak hlavne v tých hĺbších vrstvách, hovorím o lese, nehovorím o záhradkách samozrejme, hovorím o lese, práve tam, kde je najväčšie množstvo tých koreňov, tak tam je najviac oxidu uhličitého, teda uhlíka viazaného. Čiže sú to obrovské množstva ináč. Keby sme spočítali, boli také výskumy nejaké robené alebo prepočty, tak vlastne množstvo alebo dĺžka miceliálnych vláken, tých hubových vláken na svete je odhadnutá na 450 kvadrimiliónov kilometrov. Čiže to je asi polovica šírky našej slnečnej galaxie. Čiže je to obrovské množstvo. To je 450 krát 10 na 18. Je to obrovské množstvo. Pod našou nohou, kade ideme, sa nachádzajú pod každou stopou kilometre hubových vlákien. Čiže všade tam, kde sú tie huby, všade tam, kde je to mycelium, všade sa viaže aj ten uhlík. Uhlík. Mm-hmm. No ja len dúfam, že to nejakým spôsobom mykológovia posunú celé dopredu, lebo to by bola jedna z možností, ako sa zbaviť. Nie je to len o mykológoch, toto je nie o mykológoch, že by sme my mali teraz rozosievať huby a tým pádom... Nie, zle som sa vyjadrila, ale ako taká tá vzájomná spolupráca viacerých vedných odvetví by mohla priniesť nejaký ten úspech alebo nejaký ten nápad, ktorý by bol užitočný pre nás všetkých. Tu je dôležité, prepáčte, že vám skáčem do reči, si uvedomiť, že naozaj, že tie huby to nie sú plodnice. Huby, to je to mycelium, to je v tej pôde a nachádza sa v tej pôde. Čím viac my budeme tú pôdu poškodzovať, či už mechanicky, či už nejakým rozrývaním, alebo nerozumnou eróziou, alebo kadejakými cestami a skrátka ničením pôdy, tak ničíme aj tie huby. A keď ich ničíme, tým pádom si robíme zle. Nie len kvôli tomu, že nám tam nenarastú nejaké dubáky, ale hlavne kvôli tomu, že tie huby tam nebudú pracovať. Keď tam nebude mykorýza, nebudú ani zdravé stromy, alebo nebudú samozrejme aj nejaké poľnohospodárske plodiny. To všetko sú mykorýzne záležitosti. Čiže dôležitá je pôda. Najdôležitejšia je pôda, kde sa nachádzajú myceliálne vlákna. A toto treba chrániť. A toto si treba uvedomiť nielen pre mykológov, ale aj pre všetkých ľudí, že pôdu si musíme chrániť. Pred eróziou, pred znehodnocovaním, povedzme nejakými škodlivými látkami, chemickými a hlavne pred nejakým nepremysleným devastovaním pôdy. Pôda je základ života. Mm-hmm. No, toto a vedia o tom tí, čo sa pôdou zaoberajú, vedia o tom, že by tá pôda mala zostať v takom stave, aby slúžila nám všetkým? Teraz myslím aj príroda, aj ľudstvo. Či... Ja dúfam, že to vedia. Určite, my sa tu o tom učíme na lesníckej fakulte. Poľnohospodári tiež o tom samozrejme vedia, pretože z toho tiež žijú. Niekedy sa však stáva, že niekedy sme nútení pod ťarchou nejakých iných nutností robiť aj to, čo sa nám zdá nie celkom rozumné. Mm-hmm. A potom je tu veľká skupina ľudí, ktorí toto nepoznajú a ktorí vidia len svoje záujmy, ktorí nehľadia na to, že to, čo máme pod nohami, to nás živí. To nás živí. Hej. No, poďme trošku na veselšiu tému. Keď chodíme po lese a sem tam vidíme, že tam niečo rastie. Vy ako odborník, vedeli by ste povedať, že čo najčastejšie alebo aký druh húb sa na Slovensku najčastejšie vyskytuje? Takých, čo si môžem dať do vianočnej kapusnice. Nie takých, čo len poobdivujem a pofotím si, ale takých, čo ozaj sú pre nás, pre Slovákov, také typické a využívame ich najviac. Ako som povedal, u nás je povedzme tých 5000 a 5500 druhov vyšších húb popísaných. Čiže veľa z nich poznáme v podobe plodníc. Sú to niekedy desiatky alebo stovky druhov, ktoré sa ľudia osmelia a zbierajú a nebodaj aj konzumujú. Pre väčšinu ľudí je to 3-4 druhy, duba, koza, kuriatko, hej, a koniec. A to iných nejedú, čo nevrajím, že je zle. Ale to,
či tam húba rastie, jej základ, hej, či ona vytvára povedzme tie myceliálne vlákna a spoluprácu s tými stromami, lebo nie vždy sa to vytvorí. A druhá vec je, či vytvorí plodnice. Mm-hmm. Lebo huba, tieto klasické, ako hovoríme o tých dubákoch, kozákoch a tak ďalej, oni tie plodnice pre svoj život vôbec nepotrebujú. Tvorba plodníc pre hubu, myslím tam mycelium, znamená záťaž, výdaj energie. Oni tie plodnice vytvárajú cieľene vtedy, keď v podstate sa potrebujú nejakým spôsobom zachovať alebo rozšíriť. Aha. Pretože plodnice to sú tie jablká na tom strome, ktoré obsahujú semienka, v našom prípade spóry, tam sú tam jadierka. A ona tie plodnice vytvorí vtedy, keď cíti, že sa niečo mení. Huba cíti, že sa zrazu sa schladilo, alebo zrazu je príliš, ja neviem, vlhko, alebo zrazu nemá kde ísť tá huba, čo sa týka substrátu, tak ona sa cíti ohrozená, tak posledné sily dá do toho, aby vytvorila tie plodnice, aby seba zabezpečila, aby rozšírila v podobe desiatok miliónov alebo až miliard spor z jednej plodnice. Zabezpečí svoje potomstvo a ty už potom nech sa o seba starajú. Keď sa tá spora uchytí, niekde vytvorí si nové myceliálne vlákno a huba rastie ďalej. Čiže to, či tá huba tam narastie alebo nenarastie, závisí od toho, či je v pôde, a potom závisí od toho, či vytvorí plodnice, a hlavne teda od klimatických podmienok. Tak. Teplota, vlhkosť a živiny. To sú tri základné veci, ktoré sú potrebné na to, aby jednak tá spora vyklíčila, aby tam huba rástla. No. Čiže máme 5000 druhov húb, zbierame z nich 20-30, a závisí to naozaj od nadmorskej výšky, od drevinového zloženia a tak ďalej, kde ktoré huby rástu. Takže toto je veľmi rozdielne. A to, že ktoré huby sú populárnejšie tam alebo tam, to znova závisí od toho, že naozaj kde sa nachádzame. A možno, že aj samozrejme. A možno, že aj od toho, že čo sú ľudia naučení, v ktorých častiach Slovenska zbierať, lebo nič iné tam treba nerástlo, tak zbierajú to, čo tam bolo. Alebo sa boja druhých druhov, ľudia nezbierajú plávky, ľudia nezbierajú muchotrávky, červenkasté, nezbierajú, ja neviem, prilbičky a podobne, lebo tomu neveria, hej, ale však v poriadku, keď nie som si 100% istý, tak radšej tú húbu neveriem, nebudem konzumovať, pretože naozaj to môže dojsť k zámene, otrave, dokonca nejakej smrteľnej. Takže pokiaľ som si istý len tým dubákom a tým kozákom a nejakým kuriatkom, tak berieme iba to a hotovo. No, spomenuli ste, že to záleží od viacerých faktorov, či sa teda vytvorí to, čo my zbierame, alebo nie. Spomenuli ste aj, dám to tak dokopy, počasie. Existuje nejaké úplne, že extra super špica počasie, po ktorom viem, že budú huby rásť? No, huby rastú v každom ročnom období, dokonca niektoré v zime, ale viete, že najlepšie obdobie na rast húb, respektíve na tvorbu plodníc je niekedy na jeseň. Povedzme september, október. Čiže závisí to od toho, že zem je prehriatá. Áno. Zem je prehriatá, mycelium tam v pohode rastie, rozmnožilo sa, rozšírilo sa, nabralo silu, a potom do toho príde jesenné schladenie. Či už v podobe hmiel alebo dažďov, schladí sa, ochladí sa pôda, dostane sa tam viacero zrážok, a toto je ten šok, ktorý spôsobí pre tú hubu stimul, že by mala vytvárať plodnice. Čiže práve toto obdobie začiatku jesene, september, október, zvyčajne býva tým najlepším obdobím, kedy tá kombinácia teploty a vlhkosti pôdy aj prostredia najoptimálnejšia. Vtedy nachádzame najviac druhov húb z pravidla. Takže vtedy je asi najlepšie si zobrať nejaký ten košík a ísť sa pozrieť, že či nerastú. Hej? Môžete vždy do hory treba, alebo do prírody chodiť treba stále, ak sa teda nebudete medveďov, ale to je netreba dnešná. Čiže treba chodiť. Ono už vlastne to, že človek ide do prírody, že sa tam pohybuje, že sa tam trošku zohne a nadvinie niečo a pozrie, už toto je pre zdravie človeka prospešné, ale samozrejme väčšia šanca na nájdenie väčšieho množstva kvalitných húb je vtedy, keď táto kombinácia je optimálna. Čiže po určitom období tepla a zrážkach, nie hneď na druhý deň. Jasné, jasné. Samozrejme, ten vývoj trvá. To je minimálne týždeň. Týždeň, aj dva týždne po zrozhodujúcom daždi, rozhodujúci dážď,
je ten, kedy napadne aspoň 20 mm zrážok. Ano. To je z hľadiska mykologického sa to považuje za takú hranicu rozhodujúcich zrážok 20 mm a vtedy v tomto období by sa mala naštartovať tvorba plodníc. Keď už idem teda do toho lesa s nejakým tým košíkom na huby, môže sa mi stať, že nájdem aj niečo, čo trebárs na Slovensku nebývalo zvykom? Čo sa k nám dostalo, ja neviem, kvôli tomu, že sa tu zmenili tak tie klimatické podmienky, že už sú vhodné aj pre nejaké nezvyčajné druhy? Určite sa to mení. Samozrejme, vzhľadom na klimatické zmeny, zvyšovanie teploty, mení sa spektrum, mení sa diverzita, biodiverzita, či už sú to rastliny, živočíchy a samozrejme aj huby. Dostávajú sa k nám druhy, ktoré by sme tu aj celkom neradi videli, či sú to nejaké invázne alebo nejaké podobné druhy, ktoré sú u nás nepôvodné, ktoré sa sem dostali a robia nám tu niekedy zle. Je to hlavne v podobe nejakých rastlín, ale aj živočíchov, druhého hmyzu a podobne. Ale sú tam aj huby, ktoré sa sem pomaličky dostávajú a naša príroda a náš spôsob života, napríklad poľnohospodárstvo alebo lesné hospodárstvo, nie je na tieto huby zvyknuté. Čiže je tu viacero tzv. Inváznych druhov hub, sú to rôzne plesne, rôzne nedokonalé huby a podobne, ktoré nám spôsobujú problémy. Sú to viac menej, hovorím o tých nižších hubách, takých tých mikroskopických, ale máme aj huby, ktoré u nás z tých väčších, akože vyšších, ktoré sa u nás nevyskytovali, napríklad taký známy kvetovec archerov, vyzerá ako taká chobotnica. Je to taký červenokrvavý, ako keby rozvitý kvet, hej, naozaj ako kvetovec, dosť zapáchajúci. Je to huba, ktorá sa k nám dostala, myslím, z Austrálie alebo z Nového Zelandu. Dostala sa sem niekedy do Európy, myslím, niekedy v 20. polovici 20. storočia s vlnou, povedzme, s ovčou vlnou a tak ďalej. A tieto kvetovce sa rozšírili a sú celkom také už bežné. Oni sú nejedlé, nikto by ich nejedol, pretože to zapáchajú. A sú také dosť atraktívne. Čiže napríklad toto je taký nový druh, ktorý sa u nás už aj celkom, nie že bežne, ale nachádza sa. A vieme, že u nás nie je pôvodný. A našťastie neznamená nejaké ohrozenie, narušenie rovnováhy, biodiverzity a tak ďalej. Čiže napríklad, samozrejme. A aj naše huby takým nejakým spôsobom migrujú po svete? No, čo sú to naše huby, zase no, viete. Ako... Jasné. Ja si myslím, že ako veľa nejakých extra špeciálnych druhov, hlavne medzi týmito hubami, čo považujeme za klasické vyššie huby, ktoré sa konzumujú, ktoré sa využívajú, nejaké extra špeciálne vzhľadom na veľkosť našeho územia, vzhľadom na klimatické podmienky, nadmorská výška a tak ďalej, nie sme nič špeciálne, by som povedal, v rámci Európy a v rámci sveta, že by som mal o tom vedomosť, že by sa niečo špeciálne od nás šírilo do sveta alebo do okolia. Takže naše huby a huby trebárs, ja neviem, Poľsko, Nemecko, Rakúsko, Česká republika a Maďarsko, to je také veľmi, veľmi podobné navzájom? Určite. Závisí to vo veľkom percente hlavne teda od toho drevinového zloženia, od spôsobu obhospodarovania krajiny, lebo tu nehovorím len o lese samozrejme, a že by huby rástli tam. To sú aj lúky, to sú záhrady, to sú rôzne opustené stanovištia, bývalá poľnohospodárska pôda napríklad, to sú rôzne rumoviská alebo kadejaké odpadové záležitosti. Čiže je to pestré, ale ja si myslím, že rozdiel medzi týmito krajinami, kde sa my nachádzam, nejaký veľký extrémny určite nie. Keď by ste mali vy ako odborník povedať, že prečo sú tie huby v prírode dôležité a prečo by sme si, tak ako ste viackrát povedali, mali tú pôdu chrániť. Čo by ste nám, takí, ktorí bežne chodíme po lese a tam vidíme niečo, zoberiem si, tam vidím niečo, zase si zoberiem, prečo by sme sa mali k tej pôde chovať tak až s úctou a prečo by sme nemali, keď ideme po lese, hubu, ktorú nepoznáme, rozkopnúť, ale nechať ju tam rásť? No, toto som mal možno povedať aj na začiatku, že v podstate ten spôsob života, už som začal, že je saprotrofický, to sú tie rozkladače, čo je veľmi dôležité.
alebo je symbiotický, už som spomínal tie mykorizné huby, takisto nesmierne dôležité. A ešte tu máme aj parazity. Parazitické druhy, ako parazit ako taký, je organizmus, ktorý sa priživuje na inom živom organizme, získava z neho nejaké látky, obmedzuje ho, oslabuje ho a môže spôsobiť až jeho nejaké uhynutie napríklad toho hostiteľa. A medzi hubami sa takisto nachádza viacero druhov parazitických, ktoré môžeme považovať ako niekedy za nejakých nepriateľov alebo hrozbu, či už je to pre poľnohospodárske plodiny alebo pre lesné dreviny. Ale nie je to celkom tak. Treba si uvedomiť, že tie parazitické druhy, napríklad hub, sa v prírode vyselektovali z určitej potreby, ja by som to nazval prirodzeného vývoja. Pretože parazitické huby likvidujú alebo napadajú jedince, ktoré sú oslabené, ktoré sú možno nepôvodné, ktoré sú v tom danom prostredí málo perspektívne. Čiže máte les, v ktorom je samý smrek, 100% smreka, a všetky tieto stromy sú ohrozené nejakou podpňovkou. Podpňovka je typická parazitická huba a ona, by sme povedali, keď tam sa nachádza, tak všetky tie smreky napadne a oni zahynú. Veľká časť samozrejme je napadnutá, oslabená, niektoré môžu zahynúť a niektoré prežijú a zdanlivo sa nič s nimi nedeje. Čiže toto je ten prirodzený výber, kedy tie parazitické huby vlastne plnia úlohu takého hospodára alebo toho, kto vyberie to zlé, čo sa v poraste už nemá perspektívu, prečo nachádzať, a ostanú tam jedince, ktoré sú zdravšie, vývojaschopné, ktoré produkujú potomstvo alebo semeno, ktoré je perspektívnejšie pre tú danú lokalitu. Mm-hmm. Čiže toto som len chcel pripomenúť, že nie všetko, čo sú parazitické druhy, vrátane húb, že je to zlé. Pretože tie vykonávajú ten prirodzený výber, aby v lese alebo v prírode ostalo to, čo je perspektívnejšie, zdravšie a do budúcna, že to má nejakú väčšiu šancu prežiť a plodiť a tak ďalej. Takže huby sú nielen pre potechu očí a potom pre potechu žalúdka, ale sú aj dôležitou súčasťou takého prirodzeného výberu v prírode. Áno, áno, presne tak. Znova, nepozerajme sa na huby ako niečo, čo je tu vytvorené pre nás. Ono je to tu v prírode vytvorené, vravím, už veľmi dávno. Aj zásluhou húb to tu funguje tak, ako to tu funguje. Mm-hmm. O hubách som sa dnes rozprávala s pánom docentom inžinierom Martinom Pavlíkom, PhD z katedry integrovanej ochrany lesa a krajiny Lesníckej fakulty Technickej univerzity vo Zvolene a verím, že ste sa z 24 podcast o počasí a klíme o hubách mnoho zaujímavých dozvedeli aj vy. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem vám, pán docent.